Vítam všetkých diviakov pri natáčaní prvého podcastu. What? Však už to zapni. Fusion Life, podcast o športe, podnikaní a životnom štýle. No, tak vážení diváci a poslucháči, vítajte pri historicky prvom dieli podcastu Fusion Life, ktorý bude o životnom štýle, bude o ľuďoch a hlavne bude o vás, o našich klientoch, o ľuďoch, ktorých zaujíma život tanečníka, o tanečníkoch a tak ďalej. Takže ako prvý diel som chcel povedať niečo o sebe, kto som, prečo to natáčam a vlastne... Tak presne. Nie, však ja to budem strihať potom. Čo? Daj si počiltovku. Ja si nechcem dávať počiltovku. No, teraz to máš dobre. Dobre. Tak Dobre. V tomto prvom podcaste vám asi poviem niečo o sebe a zodpoviem také najčastejšie otázky, ktoré sa ľudia pýtajú, keď chcú vedieť niečo viacej o mne. Ja som ich dal dokopy a teraz vám ich tak zodpoviem. Je to klamstvo, ale občas sa ťa ľudia spýtajú na niečo také. Nope. OK, takže prvá otázka. Kto si bol predtým, než si založil tanečnú školu? Kto som bol? No, obyčajný človek z mesa a kosti. Bol som chalan z Podbrezovej, z malej obce, kde sa všetci poznajú, z normálnej rodiny a myslím si, že možno trošku viacej cieľavedomý a dúfam, že viacej cieľavedomý, že sa to ukázalo na tom mojom živote a na tých mojich výsledkoch, ale myslím si, že to môže dosiahnuť úplne každý. Takže kto som bol predtým? Obyčajný človek. Prešiel som si fabrikou, som vyštudovaný elektrikár, zvárač. Skúsil som si robiť na kamióne, šoferovať autobus, robiť v korporáte pre telefonického operátora. Takže vyskúšal som si všetko a vďaka tomu som sa rozhodol, že čo chcem v živote. Myslím si, že to je pre každého človeka veľmi dôležité, aby si vyskúšal, že čo ho baví a našiel sa v tom. A hlavne je teda nie len nad tým rozmýšľať, ale sa aj rozhodnúť, že naozaj, že idem ďalej. Že stačilo, idem ten svoj život žiť, nie len prežívať. Čo bol moment, kedy si povedal, idem do toho naplno. No pre mňa to bol moment, keď som dostal najväčšiu bídu od svojho okolia. Že tanec ma neuživí a že je to zbytočné a že nemám vymýšľať, nemám snívať a že mám ísť do roboty. A bolo to... Založenie tanečnej školy prišlo práve vtedy, keď ma moja bývalá partnerka najviac ponižovala. A vtedy som si povedal, že jej to ukážem. Vlastne keď ten vzťah skončil, čo je úplne v poriadku, jeden vzťah začne, druhý skončí, to je normálna vec. Ale ja som si povedal, že to dokážem a nabral som tú motiváciu, nabral som tú chuť, ten oheň. Každý potrebuje niečo, od čoho sa odrazí, od čoho sa odkopne. Tak pre mňa bol tento moment, že som dostal naozaj také poníženie a takú nedôveru od najbližšieho človeka. A potom, keď ten vzťah skončil, tak som to zobral ako ten odrazový mostík, že naozaj ja to dokážem, ja na to mám, nevedel som ako začať, kde začať, ale každý deň som sa učil, každý deň som hľadal tie informácie, skúšal niečo nové a nakoniec som tú tanečnú školu vytvoril v priebehu jednej noci, kedy som si k tomu sadol a do rána to bolo hotové. V podstate prvý týždeň hneď od toho založenia prvého Instagramu a Facebooku som mal hodiny. Prečo práve tanec? Čo ťa na tom tak držalo? Tak skúšal som veľa toho, skúšal som hudobnú, skúšal som výtvarnú, chodil som na karate, aj ma bavia bojové športy, ale nikdy som pri tom nevydržal. Ja som to striedal po týždni. Ale tanec bol tak nejak taký klik, že tam patrím, že toto je ten svet, ktorý sa mi páči. Obklopovať sa inteligentnými ľuďmi v čistom prostredí, príjemnom prostredí. Ja som to mal s čím porovnať, keďže som chodil do fabriky každý deň, tak sa mi páčilo toto prostredie. A dodnes sa vlastne zdržiavam v okolí inteligentných, dobrých, vzdelaných, pozitívne naladených ľudí. Takže tvoj život je taký, ako vypadá život troch ľudí, s ktorými sa stretávaš. A preto som sa rozhodol, že ľudia, s ktorými sa chcem stretávať, budú šťastní v živote. A potom to prišlo aj do môjho života. Lebo je to rozdiel naozaj stretávať sa s niekým, kto vstáva do roboty, ktorú nemá rád a s niekým, kto je každý deň usmiatý.
Čo by o tebe povedali ľudia, ktorí ťa poznali pred 10 rokmi? Fú, to by bola dobrá otázka na nich. Ja si myslím, že je to taká evolúcia a je to krok človeka. Že buď pôjdem ďalej, pôjdem dopredu a budem si kráčať za svojimi snami a to znamená, že tú cestu a tie kroky, ktoré podnikneš, ťa trošku vzdialia od ľudí, s ktorými možno vyrastáš, možno tráviš detstvo. Som rád, že s niektorými z nich si napíšem, že sa porozprávame, keď sa stretneme. Ale môžem povedať, že 95% kontaktov som stratil. Takže neviem, čo by povedali o mne ľudia, ktorí ma poznali pred 10 rokmi. Môžeme sa ich opýtať. Možno jeden z ďalších hostí bude niekto, koho som nevidel 10 rokov. Prečo nie? Rád by som si to vypočul. A všetci vidia výsledky, ale čo bola najťažšia vec, akú si musel zvládnuť? No, najťažšia vec, ktorú som musel zvládnuť? Najťažšia vec, ktorú som musel zvládnuť, je prekonať to, že ma podrazil, sklamal a ublížil mi najbližší človek v mojom živote, s ktorým som vlastne fungoval celý svoj pubertálny a dospelý život, ktorý ma ponížil a snažil sa ma zdecimovať a totálne zničiť a zastaviť. Tak to bola tá najťažšia vec, ktorú som musel zvládnuť. Obhájiť svoje meno, obhájiť svoju česť. Nijak som sa nesnažil v tom topiť a zostať v tom nejak dlhšie, než je potreba. Takéto veci ako úspech sa neodpúšťajú, takže aj tí najbližší ľudia sa vám vedia otočiť okamžite chrbtom a môžem vám povedať, že ak v živote budete mať jedného, dvoch ľudí, ktorí vám naozaj zostanú verní, aj keď sa vám darí, keď sa vám nedarí, tak to sú tí priatelia. Všetko to ostatné je len taká bublina, ktorá praskne a verte mi, aj takýto človek sa vám môže otočiť chrbtom a môže sa pokúsiť zničiť vám život. Takže tá otázka bola, všetci vidia výsledky, ale čo bola najťažšia vec, ktorú si musel zvládnuť, tak postaviť sa najbližším ľuďom a prekonať každú prekážku a výzvu, a každé poleno, ktoré mi takýto blízky človek hodí pod nohy, lebo to nie je ľahké, nie je to jednoduché. Dostať takú ránu pod pás a ísť ďalej a zvládnuť to. Bol moment, kedy si chcel skončiť? Ani na sekundu, vôbec, ani raz. Nie. Aj keď mi prišla výzva, aj keď mi prišli rôzne správy, aj keď sa mi otočili kamaráti chrbtom. Ten život je tvoj a neriaď ho podľa nikoho. Musíš ty sám vstávať s tým pocitom, že ten deň, ktorý dnes zažiješ, bude stať za to. Lebo niečo musíš obetovať, aby si niečo získal. Tak je to len o tom, na ktorú váhu ide teda viacej. Na ktorú stranu sa tá váha postaví. Či je to zlé, alebo to je dobré. A nikdy to nebolo tak zlé, aby som skončil. A myslím si, že to nemá nikto iný v rukách, iba ja. Nech sa pokúša, kto chce a ako chce ma zastaviť. Pokiaľ si ja sám nepoviem, že dobre, stačilo, dosiahol som svoj cieľ, splnil som si sen a teraz cítim, že je na čase posunúť sa ďalej, tak to ani nepríde. Je zbytočné to skúšať. A myslím si, že to by mala byť taká myšlienka pre každého. Kto iný ťa môže zastaviť, ak nie, ty sám. Čo si pokazil na začiatku? To, že som veril ľuďom, to asi spravil každý. Veril som ľuďom, ktorým som dal svoju dušu, svoje srdce a oni to napriek tomu takto zneužili. Takže viac si sa spoliehať na seba, menej na druhých ľudí. Čo si spravíš sám, to máš a o to neprídeš. Keď sa spoliehaš na niekoho, tak nikdy nevieš, kedy ten človek si povie, že ťa o to pripraví takto v úzkom prste, aj keď si myslíš, že je to rodina. Takže čo som pokazal na začiatku? No to, že keby som išiel do toho druhýkrát a bol by som na tej štartovacej čiare, tak by som sa viacej spoliehal sám na seba. Čo by si spravil dnes úplne inak? To som asi práve teraz povedal. Viacej by som sa spoliehal sám na seba a neotváral by som sa tak ľuďom, lebo
Čím viac sa niekomu otvoríš, tým viac ti môže zobrať. Je tanečná škola viac vášeň alebo biznis? To je vášeň pre biznis. Je to práca, ktorú robím rád, na ktorú sa teším každý deň, keď sa zobudím. A zároveň ma teší dosahovať nové ciele, dosahovať nové míľniky, dávať si dlhodobé, krátkodobé ciele, dosahovať ich, naplňať ich, také predsavzatia. Takže je to vášeň v tom biznisovom svete. A nedá sa povedať, že by to mohol niekto robiť iba preto, že to má rád. Živí ma to. Musí mi to platiť účty, musíme plniť chladničku, takže ten biznis tam bude vždy a kto povie, že nie, to klame. Po prípade, ak to niekto robí popri práci ako hobby, tak jasné, to je úplne niečo iné, ale nie keď to máš ako živobytie. Čím si podľa teba iný než ostatné tanečné školy? No ja som sa rozhodol už na začiatku, keď som si zakladal vlastnú tanečnú školu, že to budem robiť lepšie, že to budem robiť inak, že mám nápady, že ich chcem realizovať, lebo som nemal priestor uskutočniť tie svoje nápady. A ako náhle som sa odbúral, odbremenil, tak to bolo ako keby som sa vynoril spod vody. Mohol som si robiť čo chcem, kedy chcem, realizovať svoje nápady, dať ľuďom viac, dať im hodnotu, nemyslieť len na seba, prezentovať len seba, ja som najväčší, ja som najsilnejší, ja som najlepší, ja mám taký titul, ja mám takú školu. Vždy to bolo a vždy to bude o klientoch, vždy to bude o ľuďoch a ja som im chcel dať viac. Chcel som im dať hodnotu. Takže preto tá tanečná škola dnes už nie je len Latin Dance Fusion, ale už sme Fusion Academy, prešli sme rebrandom a postupne aj prechádzame do toho, že teda už to nie je len tanec, ale je to kompletne celý životný štýl, čím vieme pomôcť človeku. Prečo si šiel smerom fitness plus komunita a nie klasická výučba? Ja som sám vlastne bol v tom svete tej výuky a tej techniky a môžem povedať, že za 3 roky solo kariéry som sa naučil viac ako za 15 rokov chodenia na tréningov, tancovania, súťaženia a dookola to isté. Hej. Keď človek dostáva len teóriu a len súťaži a len vystupuje, má to niečo do seba, je to pekné, naučil ma to veľa, ale ja som chcel trošku viac. V 16 som skončil v 18 som skončil na pohotovosti s podvýživou a dehydratáciou. Takže len ten tanec nestačí. Nemôže tréner očakávať od svojich zverencov výkony reprezentačné v takomto športe ako je tanec a nedbať na ich výživu. Je to obrovská chyba, je to zahrávanie sa so zdravím a môže to človeka poznamenať na celý život. Ja našťastie som to uchopil sám do vlastných rúk a teraz som spokojný, som šťastný, som zdravý, vládzem, môžem učiť, môžem tancovať niekoľko hodín na parkete a viem, že neriskujem nejaké zranenie, ktoré mohlo kedykoľvek prísť a prišlo počas tej mojej kariéry. Takže preto som išiel smerom community a fitness, že to budeme cieliť na ľudí a na ich zdravie, na ich pocity, nie na ich výsledky, nie na ich medaile. Ja som spokojný, keď ľudia okolo mňa sú zdraví a šťastní. Nie keď sa mám čím chváliť, že nosia medaile a stoja na bedni. Na toto ja nedbám. Čo robí väčšina konkurencie zle? To asi nebudem rozoberať. Ja si myslím, že každý si to robí podľa seba. Sme všetci slobodní, každý máme právo zvoliť si tú svoju cestu. Takže ja každému prajem, nech sa mu darí. Nech čokoľvek bolo na moje meno povedané na tanečnú školu, nech sa deje čokoľvek, ja si zachovám vždy tú svoju neutralitu a nebudem rozprávať, čo kto robí zle. Veď aj klienti sa rozhodnú sami, u koho sa im páči a u koho sa cítia dobre. A tak to je správne. Ja nie som niekto, kto vlastní ľudí a zazlieva im, ty nemôžeš trénovať tam, ty môžeš chodiť tam. Keď budeš trénovať s ním, nebudeš trénovať so mnou, skončil si. Nie. U mňa je to o tom, že sa každý cíti slobodne a dobre a
keď aj niekto spraví nejakú chybu, kto som ja, aby som ho hodnotil, rozprával, možno či to má robiť tak alebo onak. Čo robíš ty, čo ostatní nechápu? Čo robím ja, čo ostatní nechápu? Musím sa Beatky opýtať. Neviem, či môj život niekto chápe. Ani moja vlastná rodina môj život nechápe. Ale tiež im to nemám za zlé. Každý vyrastal v inej dobe, v iných podmienkach. Ja som sa tiež musel prepĺcť cez veľa vecí sám. Často som sa nepýtal na názor druhých a nerozumeli tomu, prečo trávim toľko hodín v tanečnej sále na tréningoch. Tak možno to nechápali, že prečo nie som na party, prečo nie som na chate, ale teraz to už asi každý chápe. Lebo mať tanečnú školu je jedna vec, ale čo k tomu viedlo je druhá. Lebo mi povie veľa ľudí, alebo povedalo v živote, že mám šťastie, že viem tancovať, mám šťastie, že nemusím chodiť do práce, vstávať ráno a nastavovať si budík. Ja nemám šťastie. To bolo 20 rokov môjho života, kedy som trénoval aj pred školou, aj po škole, keď som čítal knihy, keď som rozmýšľal nad tým biznisom. Ja som nad tým biznisom rozmýšľal 15 rokov predtým, než som ho založil. Ako to bude vypadať, aký bude model, aký bude marketing, čo dám tým klientom, čo bude na prvom mieste v tom modeli. To nevzniklo len tak v priebehu noci. Takže ak niekto nechápal moje rozhodnutia, tak to asi preto, že nevideli, že za tým všetkým je nejaká myšlienka, niečo, čo má prísť. A zase je to možno lepšia otázka na ľudí, že Podľa mňa nechápu, že koľko si ochotný obetovať tomu, čo robíš. Aj v momentálnej situácii, nielen na začiatku, ale že si ochotný obetovať všetko, dať all in. tak asi to. To je to isté ako ja nechápam niektorých ľudí, že dokážu za svoje posledné peniaze kúpiť krabičku cigariet, alebo ja neviem, hej. Tiež nechápem niektorých ľudí, ale je to ich život, tak to som ja, že sa budem do nich starať. Ja napríklad za svoje posledné peniaze platím reklamu na Facebook. To keď poviem niekomu z mojich blízkych, že vyhodím 600 eur za posledný mesiac do reklamy, tak by si o mne pomysleli, že som blázon, že čo z toho mám a na čo mi to je. Niekto vyhodí peniaze za dovolenku, niekto za cigarety, ja platím reklamu na Facebooku, no. Takže to by asi nikto nechápal z mojich blízkych. Myslíš si, že klasické tanečné školy majú budúcnosť? Všetci majú budúcnosť, trh je veľký, ľudí je veľa, šport je najdôležitejší, takže každý má budúcnosť, každý si nájde tých svojich klientov. Neexistuje, že je veľa tanečných škôl a že si nedokážeme nájsť klientov, bude trh presýtený, to neexistuje. Už len v Banskej Bystrici je koľko? 50-60 tisíc obyvateľov. Keby nás tam bolo aj 100 tanečných škôl, nenájde si každý 50 svojich klientov. To je len o tom, aké robíš služby, ako sa to ľuďom páči a ako si robíš marketing. Každý si nájde svojich klientov, každý sa môže mať dobre. Takže všetci majú budúcnosť, len proste musia myslieť viacej na ľudí, nie na seba. A potom si myslím, že aj tým ľuďom sa to bude páčiť a vráti sa ti to. Ľudia hovoria, nemám čas, čo si o tom myslíš? Kto nechce mať čas, tak ho nebude mať. Kto chce mať čas, tak ho bude mať. Jednoduché, jednou vetou. Môžeš celý deň sedieť doma, pozerať Netflix a vykladať si nohy na stôl a povedať, že nemáš čas. A to vlastne vravia ľudia, ktorí toto robia, že nemajú čas. Ten, kto skutočne nemá čas, tak o tom nerozpráva, neplače, ale pracuje, maká, plánuje si ten deň, spraví si čas na všetko. Ja dokážem aj budovať tanečnú školu, aj tráviť čas s Beatkou, aj si nájdeme čas na svoje hobby. Zahrám sa aj na počítači, keď chcem. Spravíme si výlet. A do toho budujeme biznis, ktorý má budúcnosť, má zmysel a má výsledky. Takže všetko sa dá. A nikdy nehovorím, že nemám čas. Prečo väčšina ľudí nikdy nezačne? Dobrá otázka.
Ja si myslím, že v dnešnej dobe extrémne jednoduché uspieť, lebo je veľmi rýchla doba, veľmi komfortná doba. Všetko je veľmi jednoduché. A to vlastne tých ľudí aj tak obmekčuje. Ťažké časy plodia silných ľudí a ľahké časy plodia slabých ľudí. A my žijeme v najľahšej dobe. Všetko je veľmi ľahké, všetko je dostupné. Všetká zábava je veľmi rýchla a dostupná. Takže tých rozptýlení je strašne veľa. To spôsobuje aj to, že každý povie, že nemá čas. A to spôsobuje aj, že ľudia nikdy nezačnú, lebo sú v komfortnej zóne. Nemusia. Asi najviac úspešných ľudí, ktorých poznám, sú tí, ktorí naozaj že padli na dno a žili tak, že nemali z čoho zaplatiť ani bývanie, ani si nemali za čo kúpiť jedlo. To sú ľudia, čo začali a teraz sa majú dobre. Ak žiješ tam niekde v strede, tak je dosť veľká pravdepodobnosť, že budeš s tým spokojný a nikdy sa nepohneš ďalej. Môžeš, vždy sa môžeš rozhodnúť, ale ja si myslím, že keď máš iba jednu možnosť, že tie dvere dozadu sú zatvorené, že sa nedá ísť späť, tak to zvládneš, tak to dáš, lebo nemáš inú možnosť. Ako život neskončí. Pôjdeš ďalej, budeš pracovať, budeš makať, vymyslíš niečo. Nevzdáš sa. Je jeden príbeh o jednej bitke, v ktorej bola armáda vo veľkej nevýhode a každý vedel, že tú bitku nemôžu vyhrať. Ale generál tejto armády dal príkaz na to, aby spálili všetky svoje lode. A keď tá armáda a tí vojaci videli, že už nie je cesty späť, že buď budú bojovať, pôjdu vpred, alebo tam všetci zahynú, tak tú bitku skutočne vyhrali. Bojovali proti presile, morálka bola nízka. Ale v momente, keď nemali cestu späť, tak vyhrali aj tú bitku, v ktorej predtým nemali šancu. Takže to je ten dôvod, prečo tí ľudia, ktorí nemajú inú šancu, sú častokrát úspešní. A potom sa na to už aj zabudne, že akú cestu prekonali. Čo je väčší problém, disciplína alebo hlava? No. Tam sa nedá rozhodnúť, že či disciplína alebo hlava. Hlava na to, že sa musíš rozhodnúť, spraviť to rozhodnutie. Tam je veľa ľudí, OK, že chcem, viem, že budem mať, kúpim si auto, viem, že budem dobre zarábať, viem, že si postavím dom, že hlava sa rozhodla, ale disciplína 99% ľudí nemá. Disciplína je, že to budem robiť každý deň. 10 rokov, 20 rokov. A potom ti niekto povie po 20 rokoch disciplinovanej práce, že máš šťastie, že máš. To je disciplína. To znamená to slovo. 20 rokov vstávať skôr ako všetci ostatní. A ísť spať neskôr, aby sa mal dobre. Ako si udržiavaš energiu, keď sa ti nechce? Celý život som bol naučený, že som tanečník, má to byť náročné, nevládzem, bolí ma toto. Ale nemusí to tak byť. Našiel som si výživového poradcu, nastavil som si jedálniček, doplnky výživy. Keď máš výdaj, musíš mať aj príjem. Keď máš extrémny výdaj, musíš mať aj extrémne dobre nastavený príjem a všetko sa dá. Teraz učím 5-6 hodín denne s úsmevom, vládzem, som plný energie a to radím každému, či športuje, či nešportuje, už len do práce. Potrebuješ mať ostrú hlavu, takú jasnú myseľ a to je všetko výživa. Tvoj mozog potrebuje tiež dostať veľa paliva na to, aby si dokázal pracovať. A potom, keď prídeš domov, venovať sa rodine. A potom, keď chceš športovať. Takže každý si musí usporiadať ten svoj život na tej svojej vnútornej úrovni. Nie liečiť veci zvonku liekmi a mastičkami a investovať do toho neskutočné peniaze, ale radšej investujete peniaze predtým, než tie problémy vôbec prídu. To je tá chyba. Takže nezažívam také, že nechce sa mi. Som plný energie a teším sa na každý deň. Je motivácia preceňovaná? Pre mňa je motivácia základ. Ale
silnejšia je opäť disciplína. Keďže sa mám vybrať motivácia, disciplína je silnejšia. Začínam motiváciou u každého klienta, nakopnem ho, ale potom už musí fungovať sám. Keď sa dvere zatvoria, keď sa rozídu naše cesty, disciplína vyhráva, lebo tá motivácia je krátkodobá. Kam chceš posunúť Fusion najbližší rok? Najbližší rok máme plán rozšíriť naše služby. To už vlastne prebehlo. Tento projekt je spustený. Začali sme s ľuďmi nielen tancovať a robiť kardiotréningy, ale aj silové tréningy, lebo je to dôležité, aby ten tréning bol vybalansovaný. Spustili sme projekt na metabolickú analýzu, pretože bez merania je to len také hádanie, či niečo funguje, tréning, strava, výživa. Takže robíme kompletnú metabolickú analýzu a poskytujeme aj vlastne poradenstvo a doplnky výživy pre každého, kto sa rozhodne zmeniť svoj život. Takže toto je vlastne projekt tohto roka, ktorý spúšťame aktívne. Máš cieľ ísť globálne alebo ostať lokálne? Určite globálne. Už sme vlastne v niektorých oblastiach aj pripravení, ako napríklad tá mobilná aplikácia, ktorú máme, Fusion Academy. Web, ktorý je už momentálne teraz preložený do 3 jazykov. A to sú plány na najbližší rok. Vlastne rozšíriť komunitu trénerov, rozšíriť pobočky a ten cieľ je nejakých 10-15 pobočiek na Slovensku, viac nie, a potom už pôjdeme globálne. Momentálne sme za prvé 3 roky v 4 pobočkách a čoskoro budeme spúšťať 5. Ako bude podľa teba vyzerať fitness tanec o 5 rokov? No tým, že sa doba rýchlo mení a ja sa tomu prispôsobujem, na väčšinu programov už používam rôzne aplikácie, či už je to plánovanie toho tréningov, stravovacie plány. Ľudia častokrát už ani nepotrebujú trénerov, profíkov. Už je to viacej o komunite. Lebo každý si 2-krát klikne v telefóne a má profi jedálniček, doplnky výživy, tréning. Na toto už nepotrebuje žiadneho trénera, nemusíš nikomu platiť, môžeš cvičiť doma sám. Ale to je práve ten problém, že nie každému sa chce cvičiť samému. A tanec už duplom, kto by tancoval sám doma. Takže preto máme spustený program, ktorý učí ľudí, ako môžu byť samostatní a nepreplácať na tréneroch, nepreplácať na programoch. Každý môže byť samostatný a musí rozumieť sám svojmu telu, čo potrebuje. A čo sa toho týka, tak sa prispôsobujeme tiež v tej dobe. Čiže máme spustené online tréningy. Je to síce práve to, čo vravím, že človek tancuje sám doma, ale keď je to online a je to naživo, tak je to iné. Tá doba už sa posúva veľmi rýchlo a naučil nás to aj COVID, že sa musíme vedieť prispôsobiť tomu, tak vieme tancovať online a nie sme sami. Nie je to o tom, že človek sa cíti tak osamelo. Keď je to live, je to naživo, je to online, je to úplne iný feeling, takže je to skoro to isté ako byť v sále. Takže tak bude asi vyzerať ten tanec a fitness o 5 rokov, že každý to zvládne sám z jedného mobilného telefónu. Jediné, čo bude stále rovnaké, je komunita. Čo je tvoja najväčšia ambícia? Robiť to tak, ako to robíme, kvalitne, dobre, pomaly, nenechať sa zastaviť, nikam sa neponáhľať, dať ľuďom to najviac, čo môžem vždy. Ja mám asi tú ambíciu takú rovnakú vždy, tak ako aj dnes, ako som mal včera, tak budem mať aj zajtra. Robiť to pre ľudí, tak aby si to všimli, že je to naozaj o nich, aby sa mi ich vrátilo zase naspäť čo najviac. A taká z tých dlhodobých, aby každý poznal Fusion Academy, aby vedeli, že majú na jednom mieste v telefóne aj tréning, aj výživu, aj metabolickú analýzu, že môžu zistiť všetko o svojom tele, aké sú jeho kvality, aké sú jeho nedostatky, na kvalitách pracovať, rozvíjať ich, nedostatky odstrániť.
Talent alebo disciplína? Disciplína na 100 000%. Talent je 10% úspechu. Veľa talentovaných ľudí skončilo, keď ich porazil niekto, kto bol disciplinovaný. Ja talentovaný nie som. Nikdy som nebol. Vždy som bol len disciplinovaný. Prichádzal som prvý, odchádzal som posledný a teraz spomedzi všetkých tých ľudí si zarábam pekné peniažky a mám sa dobre. Iba vďaka disciplíne. Takže ak má niekto talent a disciplínu, tam mám smola ja, ale ten talent nestačí. Biznis alebo vášeň, to už som zodpovedal. Biznis je vášeň. Komfort alebo rast? Rast, určite. Komfort je smrť. Jedna vec, ktorú by si nikdy nevzdal? Beatka. Jedna vec, ktorú by si odkázal každému, kto začína? Neprestávaj. Ak už začínaš, tak neprestávaj. Príde to zlyhanie, príde to sklamanie a príde hlavne nuda. Pokračuj. Čo je najväčšia lož vo fitness a tanci? Že musíš byť dobrý, že musíš vedieť tancovať, aby si začal tancovať, alebo aby si chodil chodil. To je 99% výhovorek. Čo si mňa nenaučíš tancovať? Ja neviem tancovať. Na to je tanečná škola, na to tu sme, pre Boha. Keby boli všetci najedení, na čo by boli reštaurácie? Však iba hladný človek príde do reštaurácie. Takže ak nevieš tancovať, chod do tanečnej školy. Prečo ľudia zlyhávajú, aj keď majú všetky informácie? To je tá doba komfortu a doba, ktorá nás nenúti rozmýšľať. Proste je to všetko na jednom mieste a jednoduché. Takže aj keď máme všetky informácie, alebo skôr by som povedal možno, že je to, že sa každý snaží vedieť všetko a to sa nedá. Čiže zlyhávajú asi preto, že z každej strany je strašný tlak informácií a ty si nevieš vybrať, že ktorá je správna. Takže všetky informácie máš, ale ktorú si máš vybrať, to je asi ten problém. Čo by si povedal človeku, ktorý sa bojí začať? Začať s čím? Tancovať alebo podnikať? To je taká že otázka, že neviem si vybrať, že ako to mám zodpovedať. Lebo nedá sa povedať jedna univerzálna odpoveď. Proste začni. Čo sa stane? Padnúť sa dá len na zem. Tak sa postavíš a skúsiš znovu. Keby si mal začať od nuly dnes, čo spravíš ako prvé? To isté, čo som spravil. Začnem od ľudí. Všetci moji klienti, s ktorými som začali pri mne iba preto, že sme sa poznali, že sme sa mali radi, že sme sa cítili spolu dobre v tej tanečnej sále. A ja začínam od nuly každý deň. Každý deň hľadáme nové priestory, novú klientelu, nové spolupráce, nové možnosti. V podnikaní každý deň začínaš od nuly. Každé ráno, keď sa zobudíš, začínaš od nuly. Nikto ti nedá výplatu len tak. Vždy je tam ráno nula. Takže robím to, čo každý deň. A to je asi všetko. Takže ak by ste mali ešte nejaké otázky na mňa, čo by vás zaujímalo, čo by ste chceli vedieť, tak ľudne napíšte do komentárov, či už na YouTube alebo Spotify, Instagram, Facebook, môžete mi napísať. Budem veľmi rád za každú odozvu, každú otázku a vidíme sa v ďalšom dieli. Na budúce si vyspovedáme Beátku, pretože jej príbeh je veľmi zaujímavý v tejto tanečnej škole a teším sa na to. Takže sa vidíme v ďalšom dieli. Dúfam, že nám dáte like a že si prídete vypočuť aj ten ďalší. Ahojte, ďakujem pekne. Fusion Life, podcast o športe, podnikaní a životnom štýle.